Uma. Nadovšetko miloval svoju rodinu. Emil, nevidel si misi? Nie. Ale keď prišiel o dcéru... Misi! Stratil vieru. Mal som to v schránke. Niekto mi to tam dal. Nechceš sa tam zase vrátiť, však nie. Film podľa svetového bestselleru O ceste k uzmiereniu. Chatrč. V nedeľu o 22:40 na Jojke.